Tí, ktorí nás sledujete už dlhšie, určite si spomeniete, že pred niekoľkými rokmi sme spolu s Oplom oslavili návrat slávneho označenia GSI s poslednou generáciou insignie. Dnes už vieme, že to bolo úplne posledný krát, pretože aktuálne Opel vracia na scénu ďalšie slávne označenie zo svojej minulosti GSE. Novými Astrami GSE a Grenlandom GSE si chce nemecká automobilka pripomenúť inú slávnu epochu svojich ostrých výkonných modelov zo 70. rokov. Zatiaľ čo ale v minulosti označenie GSE vyjadrovalo Grand Sport Einspritzung, teda najmodernejšiu technológiu strekovania paliva v tej dobe, ktorá prinášala navýšenie výkonu. Dnes skratku GSE čítame ako Grand Sport Electric. Na rozdiel od minulosti nemáme žiaľ dočinenia s ostrým hot hatchom, ale ako ste sa mnohí dovtipili a už z prvotných správ viete, tak pod označením GSE sa ukrýva síce najvýkonnejší, ale plug-in hybrid len odetý do krajších štýlovejších šiat. Aktuálne sa verzia GSE týka krátkej Astry hatchback, predlženejšieho, praktickejšieho kombíka Sportstourer a modelu Grandland. V budúcnosti ale očakávame rovnaké označenie aj v iných modelových radoch, čiže tá rodina športových modelov GSE bude väčšia. Dizajnové zmeny GSEčka v porovnaní s GS Lineou sú minimálne, ale pár zmien tam je. Mierne prepracovaný bol predný nárazník, ktorý dostal agresívnejší výzor. Opäť kontrastná čierna je spodná časť predného nárazníka. Čierna maska, výzor, to je štandard pre GS Lineu aj iné výbavy. Vyslovene pre túto verziu boli vyvinuté špeciálne 18-palcové aerodynamické disky, inšpirované mimochodom konceptom Manta GSE. Aj zadná časť vychádza z výbavy GS Line, len na zadnom vyklopnom veku nám pribudlo označenie GSE. Súčasťou výbavy GSE je tiež kontrastná čierna strecha, ktorá dodáva šťavú iskru hlavne dlhému kombiku. Vynikajúco to vyzerá a opticky znižuje samotného dlhého kombíka ešte viac a robí ho športovejším, no a čierne sú tiež spätné zrkadlá. Astra GSE nebude na výber len v bielej lončovacej farbe, ale na výber bude minimálne červená a čierna alternatíva. Mne sa naviac páči práve tá kombinácia čiernej a bielej, ale veľmi dobre podľa mňa môže vyzerať aj v takej žiarivej červenej s tými čiernymi doplnkami. Nechajme sa prekvapiť, keď ďalšie farebné kombinácie uvidíme naživo. Ja mám ešte radšej dlhú Astru, tá na mňa pôsobí ešte opticky dravejším dojmom, plus prináša ďalšie praktické výhody ako predĺžený rázvor o vyše 5 cm a celkovo dlhšiu karosériu a tým pádom aj väčší kufor. O to skôr, že verzia GS je plug-in hybrid, to znamená, že batéria je umiestnená niekde na úrovni zadnej nápravy a mierne zasahuje aj do batožinového priestoru, ktorému uberá z jeho objemu. Preto, keď chcete GSEčko, je praktickejšie si zvoliť kombík kvôli väčšiemu kufru. Usporiadanie komponentov plug-in hybridného pohonu je úplne identické ako u slabšej výkonovej verzie plug-in hybridnej Astry. To znamená, že palivová nádrž je umiestnená niekde v tejto časti v podlahe, za ňou je batéria, vpredu motor s elektromotorom. Hmotnostne je to tak pekne rozložené, aby auto bolo vyvážené a ťažisko koncentrované čo najnižšie a cíti to veľmi aj na jazdných vlastnostiach, že to auto pôsobí aj na ceste jednak tuhým dojmom, musím povedať, ale tiež pekne vyváženým dojmom. Už som naznačil, že pod prednou kapotou Astry GSE sa ukrýva výkonnejšia verzia plug-in hybridného pohonu, ktorý už poznáme z modelov Peugeot 308 alebo 508. Hardwareovo vychádza z rovnakých komponentov ako slabší plug-in hybrid, teda základom je preplňovaná benzínová 1.6 PureTech, tentoraz ale s vyšším výkonom 133 kW 180 konských síl, ktorému asistuje rovnako výkonný elektromotor ako v slabšej verzii 81 kW 110 koní. Čiže ten rozdiel robí silnejší benzínový motor,
ktorý sa podpisuje pod to, že systémový výkon nám narástol na 165 kW, 225 konských síl, krútiaci moment má hodnotu 360 Nm. S touto technikou vie Astra GS vyšprintovať z 0 na 100 za 7,5 sekundy a uháňať po diaľnici maximálnou rýchlosťou 235 km za hodinu. Batéria plug-in hybridného pohonu má kapacitu 12,4 kWh. Podľa papírových údajov by Astra s touto batériou mala prejsť čisto elektrickom režime 64 km. Neviem, kde došli na ten údaj. Ja by som dával takých 40, pretože aj teraz, aj včera, aj dnes, keď sme nastúpili do plne nabitého auta, tak dojazd ukazovalo maximálne 35 km. Tých sa reálne pri dnešných teplotách 10 stupňov Celzia aj dá urobiť. Čiže 35-40 km a žiadnych 64. Toto video ti prináša spoločnosť Autotrip, ktorá ťa vybaví na každý tvoj rodinný trip. Autorizovaný predajca príslušenstva značky Thule. Pre viac informácií klikni na autotrip.sk. Športovú atmosféru pridáva Opel Astra GS aj v interiéri špeciálnymi obkladmi, pekným šedým prešívaním volantu a hlavne výbornými sedadlami, ktoré nemajú až takú výraznú bočnú oporu, ale sú veľké, pohodlné a výborne podopierajú chrbát a fixujú telo v zákrutách. Opierky sú integrované do operadla a nechýba klasické označenie GSE. A keďže jazdím kombíka, pripomeňme si aspoň skratke, čím sa odlišuje od krátkej Astry hatchback, teda čo ponúka prináša naviac. V prvom rade viac životného priestoru pre zadných pasažierov v oblasti kolien, na dĺžku je to citeľný rozdiel, na chodidla je priestor úplne identický, ale tiež tu máte o niečo viac vzduchu nad hlavou vďaka dlhšej streche a tým pádom malinko pohodlnejšie nastupovanie na zadné sedadlá. A zásadný je rozdiel tiež v batožinovom priestore. Medzigeneračne si Astra kombi polepšila o 68 litrov. Základný objem má hodnotu 608 litrov a túto kapacitu si viete ešte navýšiť využitím delených zadných operadiel. Keď ich sklopíte, delené sú v pomere 40-20-40, viete prepravnú kapacitu navýšiť na 1634 litrov. V mojej testovanej verzii GSE, keďže ide o plug-in hybrid, si z tých 608 litrov, ale 60 musíte odpočítať kvôli batérii zasahujúcej do kufra, ako som už spomínal. Všetky podrobnosti o Astre kombi a príklady využitia vnútorného priestoru v zadnej časti si môžete pozrieť v archíve mojej prvej jazde. Nielen kvôli vyššiemu výkonu, ale aj v súvislosti s písmenkami GSE technici prekalibrovali zavesenia kolies aj riadenie, aby Astra s najvýkonnejším plug-in hybridom bola ešte agilnejšia, ešte istejšia, stabilnejšia a zábavnejšia na ceste. Použili tlmiče s technológiou frekvenčne selektívneho tlmenia, čiže FSD od firmy Kony, ktoré umožňujú nastaviť rôzne charakteristiky tlmenia v závislosti od toho, po akom povrchu idete, akej kvality. Keď idete po krásnom, rovnom, hladkom asfalte ako ja teraz, tak majú skôr tuhšiu charakteristiku, pomáhajú autu k stabilite a k tomu, aby sa auto nenakláňalo pri prúdkom brzdení. Na cestách s menej kvalitným povrchom zase zlepšujú poddajnosť tlmičov, pridávajú viac jazdného komfortu. Hoci v kombinácii s týmito tlmičmi technici použili aj tvrdšie pružiny, nemôžem povedať, že by bol podvozok vyslovene agresívne športovo naladený. Cítiť, že je tuhší, ale stále si zachováva veľkú mieru jazdného komfortu a hlavne je tichý, kultivovaný aj na vyslovene nekvalitnom povrchu. Kolesa nebúchajú, aj keď tu máme 18-ky, veľmi pekne odladený podvozok. V mojich očiach, v mojom rebríčku Astra stále patrí medzi najlepšie jazdiace kompakty na trhu. Dovolím si povedať, že patrí do prvej trojky u mňa. A to potvrdzuje aj verzia GSE. Riadenie je príjemné,
cítiť, že je trošku strmšie, trochu ostrejšie. Auto sa pekne nechá viesť prednými kolesami. Napriek tomu, že tu je vyššia hmotnosť a zadnú časť zaťažuje trakčná batéria hybridného systému, Astra spoza volantu pôsobí dosť ľahkonohým dojmom. Na plug-in hybrid rozhodne. Samotný hybridný pohon funguje hladko a plynulo. Auto krásne reaguje, rýchlo reaguje na zošliapnutie plynu. Jedine v jednom prípade, keď chcete vyslovene kickdown a zobudiť motor do otáčok, trošičku rozbehnúť, vyprovokovať ho dynamickejšej, športovejšej jazde, tak tá prvotná reakcia 8-stupňovej meničovej automatickej prevodovky dosť trvá. Ale ako náhle už auto pochopí, aj logika automatickej prevodovky pochopí, že sa chcete voziť svižnejšie, rýchlejšie, vie sa prispôsobiť a radí a reaguje rýchlejšie. Vyslovene tá prvotná reakcia je spomalená, ale potom to už funguje veľmi dobre. Z pohľadu akustického komfortu ide teda o príjemnejšiu verziu plug-in hybridného systému alebo celkovo hybridného systému s klasickou meničovou automatickou prevodovkou a nie bezstupňovou prevodovkou, čo je fajn. Vyskúšal som si dvakrát aj dojazd v čisto elektrickom režime a jazdu na elektrinu. Z Astro v elektrickom režime sa jazdí vyslovene ako s elektrickým kompaktom. Pokiaľ nepotrebujete náhle pridať, využiť kickdown, tak celých 35 km odjazdíte vyslovene na elektrinu. Dá sa jazdiť v elektrickom režime až do rýchlosti 135 km za hodinu. To som si tiež vyskúšal včera, keď sme sa presúvali z letiska do hotela. Časť trasy viedla po diaľnici a v podstate celú trasu aj s mojím zakufrovaním som prešiel vyslovene na elektrinu. Keď sa systém potom prepne do hybridného režimu, stále aj benzínový motor ostáva príjemne tichý, kultivovaný, naozaj po akustickej stránke a tej komfortnej stránke veľmi príjemný pohon. Pocit zriadenia spolu s podvozkom majú vyslovene hot hatchový nádych, čo by som až nebol povedal na preoblečený plug-in hybrid. Jediné, čo ma tu ruší, je naozaj vnímateľná vyššia hmotnosť hybridného systému, teda hlavne batérie umiestnenej vzadu. Ale auto aj tým, ako je nízko stávané, celkovo Astra je športovo strihnutá, krásne pričupená, tak na ceste sedí úžasne. Výborne sa ovláda, výborne funguje a veľmi sa mi páčia najmä FSD tlmiče, ich reakcia, odpoveď na rôzne podnety z povrchu cesty. Každú jednu nerovnosť, každý jeden pohyb tlmiče, prúženie veľmi rýchlo spracuje a stabilizuje auto. Auto sa veľmi rýchlo ukludní. Došlo na tú najzaujímavejšiu časť, idem si vyskúšať mantu s elektrickým pohonom. Auto je vlastne historický kus karoseria. This car is from the 1974. The old body is the original. Všetko je originálne, čiže ručná brzda, prevodovka, ale ovládanie je iné, je tu elektromotor, dokonca elektromotor s radením. Spojka sa používa iba na to, aby som zaradil smer, alebo teda jazdný prevod dopredu alebo dozadu a potom na zmenu prevodových stupňov. Keď zaradím dvojku, pustím spojku, pustím brzdu, auto stojí, nič sa nedeje. Až keď pridám plyn, tak sa začína hýbať. OK. OK. Nie je tu posilňovač riadenia, čiže všetko ako v klasickom starom aute historickom, len s modernými displejmi, moderným kokpitom. Now I change gear. Change gear. Perfect. OK. No. Then why not? Yeah. Pohon je vlastne klasický, je to štandardná zadokolka, ako Manta bola. Power? Yeah. Oh. And change the gear to foot.
Stará škola, iba štvorrýchlostná prevodovka. Now we're going to third gear. Yeah. Yeah, we come to the island. We indicate right. Yeah. But if we have to stop, no clutch. Okay. Logo je normálne vysvietené na takom LEDkovom paneli, ktorý ešte kryje špeciálne krycie sklo, čiže tu vpredu je krycie sklo, vzadu LEDkový panel so svietiacím logom. Výkon elektromotora je 109 kW, čiže nejakých 145 konských síl, krútiaci moment 255 Nm, batéria má kapacitu 31 kWh, motor bol vyvinutý špeciálne pre toto auto, pretože keby chceli použiť motor z Mokia alebo z Corsi alebo teda z koncernových dielov, nemohli by zachovať platformu zadokolky, ten motor by musel byť predu poháňať predné kolesa, oni chceli zachovať všetko originálne, pôvodné, čiže pôvodnú podlahu a batéria je umiestnená vzadu v kufri. V tom prípade, keby išli podľa koncernových dielov, tak aj batéria by musela byť podlahé a tak ďalej, čiže je to urobené vyslovene ako showcar, funcar. Fantasticky. Aj na to stlačanie spojky auto reaguje ako klasický spalovák, len rozdiel je v tom, že jazdíte s elektrickým motorom, ale ten systém ovládania, pocit ovládania je ako v klasickom aute zo starej školy. Má to naozaj silu toho, to je to obrovská zábava. Auto už existuje 2 roky, ale teraz prvýkrát dali možnosť novinárom zajazdiť si s týmto autom. No super, je to vyslovene viac oldschoolové, oldschoolová jazda, oldschoolové auto, než jazda s elektromotorom. Ten elektromotor tam pridáva iba tú fan pridanú hodnotu, viacej zábavy, viacej radosti, viacej zážitku z dynamiky. Super kombinácia. Nemá to posilňovač. Dobre. OK. OK. Dobre. Thank you very much. No, stop. Handbrake. Yeah. Yep. Oh.